Plním vaše hardcore úlohy 2. Choď sa pozrieť, či v obchode nemajú labubu. Nice. Kúp si niečo zo Squid Game a zahraj si to. OK, dámy a páni, máme tu túto blbosť zo Squid Game a ideme si to skúsiť zahrať. Vykradni niekomu dom a okradni starú babku. Dobrý deň, pani, nechcete nejak pomôcť? Nie, nepočkaj. Kúp si Bob Starty. Hotovo. Vkradni sa do obchodu. OK, ľudia, ideme sa vkradnúť do tohoto machiárstva. Daj like a odber. Čau.